Jasné. Toto si popravde nepamätám. Aj studený vietor do toho. No. Už viem, prečo je tu zlaňovacia slučka ináč. Toto ale vôbec nie je pekné. Toto tiež nie je pekné. A navyše je to aj rozpadnuté, okrem toho, že to nie je pekné. Tam chceš ísť? Čože? Tam chceš ísť? Hej! Tu keď, v podstate tu keď padneš, tak aspoň sa nezabiješ. Teda, asi. Ale nemusíme, vieš, že ako... Keď to necítiš, môžeme sa vrátiť. Ale... V podstate to není také zlé, ako sa to zdá. Hú, vieš čo? Nič, toto je uvoľnené, vraciame naspäť. V Tatrách sú dve miesta, kde som zažil vo svojej tatranskej histórii veľmi ťažké časy. Prvým bol Karbunkulový hrebeň, kde som sa tak trošku stratil. A bol som skutočne šťastný, keď sa mi podarilo zísť tam k jahňacému štítu. No a to druhé miesto je Prostredný hrot. A práve teraz stojím pod nástupom na Prostredný hrot. Tentokrát je to však trošku iné. Tentokrát viem oveľa viacej, ako som vedel pred pár rokmi, keď som sa dostal do toho prúseru. Nastupoval som vtedy cez bráničku z veľkej studenej doliny a potom som sa trieskal hrebeňom až na hrot, pričom každý jeden štít v tom hrebení som si vychutnal, pretože samozrejme som nevedel, kde som. Teraz je moje plánovanie trošku lepšie. Nachádzam sa v malej studenej doline a idem tou klasikou, ktorá sa nachádza nado mnou. Je to najjednoduchšia cesta, ktorá na Prostredný hrot vedie. A myslím, že aj z Prostredného hrotu. No ale naspäť pravdepodobne pôjdem inaká ďal, takže budem sa snažiť, ak sa to bude dať, natočiť aj cestu dole, čiže tým stýlovým žlabom, ktorý podľa mňa není nebezpečný, ale tiež nie je zadarmo. No a čo sa týka tejto cesty, tak náročný je tu začiatok, teda relatívne náročný, je trošku exponovaný, a skúsim ho takto ukázať. Tu tade to vidíme, jedna pluskové či dva pluskové? Jedna plus lezenie. Je to ale trošku exponované, čiže treba mať pevné nohy. Myslím si ale, že žiadna dráma. No a dnes neleziem sám, dnes leziem s Erikom. Erik, viem, že nechceš masmedia, ale aspoň zakývaj. Čaute. No, takže GoPro je už na prilbe a ide sa ďalej. OK, takže sa nastupuje. No a ako som spomínal, tady to som nikdy nešiel. Čiže dúfam, že ideme správnou stranou. A je tu ale ináč pekne vyšmykaná tá skala. Hneď prvý krok a šmykol som sa. Tady myslíš, že nie, ale pozri sa, tam je ona, ale je to tu nepríjemné trošku. Tam by som veru nechcel ísť. No chod sa pozrieť, no, že či tady vedie cesta. Toto
toto tu skutočne vyzerá tak, že šikmá polica. Áno, tu má. OK. Je to tu vyšlapané, dá sa povedať. Sú tu narobené také schodíky. A tiež je to tu trošku také mokré. OK, takže dá sa povedať, že tu ten relatívne nebezpečný počiatočný nástup sme zvládli. No a teraz nás čaká relatívne bezpečný chodiak až niekam ku koncu, kde nám hrozia trošku šmiklavé trávy podľa reportov, čo som počul. No a tiež pred pár rokmi som videl video, kde nejakí blázni toto zlyžovali. Neviem, jak sa dá zlyžovať toto. To je ako... No a škoda, že to GoPro sakre nedá ten taký správny feeling toho celého. No a... A... Čo mi tu tak trošku chýba, sú mužíkovia. Pozerali sme si síce mapu, že kade to, teda mapu, obrázok, že kade to ide. Na mapy.cz táto cesta nie je. A preto dúfame, že tá cesta je dosť jednoznačná na to, aby sme sa nedostali do žiadneho prúseru. Jasné, ide to tade alebo tade. Dúfame, že tade to. Vidíš nejakých mužíkov? Nie. Nie. No jo, chlapi, stavajte tých mužíkov. Tí, čo to tu poznáte a viete. Ináč pod nami je veľmi pekná inverzia. Keď sme sem išli, som mal celkom obavy, ale teraz sa celkom teším. Ak sme samozrejme správne tu. Stále mi tak trošku vŕta hlavou ten žlab, čo ide po ľavej strane. No ja. To ani nevyzerá nejak schodené, musím povedať, nejak, vieš, jak to, jak by to malo byť. No ale to nevyzeralo ani k prístupu tam vedľa. OK, ale zatiaľ, aj keby sme sa museli vrátiť, tak toto je relatívne OK. Iba že by nie, že? A myslím si, že je to tu vychodené. Je to tu vychodené? OK. A druhý mužík. Druhý mužík. Teším sa. No a... Čo je podľa mňa... A nie, toto si nechám na ďalší vstup. Takže... Nie, dobre sme sa rozhodli. Keď sme šli tade, tak tam je taký sprostý horizont. Ale zase je tam mužík, ktorý tu nie je. Nevadí, došli sme sem a ideme ďalej a to nebude o čom, to pôjde jednoducho tade.
Takže ideme ďalej a ja sa prihlásim o chvíľku. Takže tu nám vidíme nejakú ihlu. Páni, dámy, ktorí viete, akú sa ihlu jedná, dajte nám vedieť. Sme veľmi zvedaví. No a tu je ďalšie miesto, ktoré predpokladáme, že bude cestou. Ale nie sme si tým istí, možno, že cesta ide tade. A mužici absolútne žiadny. Zazraz. A na druhej strane, podľa mapy, čo si pamätám, teda podľa tej fotky, tak tá cesta išla skôr doprava. Tak neviem, Erik, ako to tam vyzerá. OK. Môžeme skúsiť, nemusíme. Skúsime to teraz vypnúť a ideme hľadať cestu a ukážeme asi tú správnu. Od toho miesta, kde som nevedel kade, tak choďte doprava. Tam, kde Erik naliezol, to nie je správna cesta. Ak sa ocitnete v niečom náročnejšom, ako je toto, tak ste zle. A Erik išiel nepríjemnou cestou, cez taký polorozpadnutý trávnatý žľab. A ako tade by som nechcel ísť. No a tu zatiaľ je to v pohode. Čiže zatiaľ, aby som to zhrnul doteraz, prostredný hrot a náročnú orientáciu jednoducho. Zle značený, ale okrem toho kritického úseku na začiatku, keď viete kade, tak len to miesto bolo na figu. Keď zablúdite, máte fakt problém tu. Dobre, ideme ďalej. Takže už sme skoro v sedle. V podstate ubehli sme tu, keď sa pozrieme. Takto, keď sa pozrieme, tak už máme celý ten žľab skoro za sebou. Pred nami je ešte možno nejakých 50 metrov. No a tá cesta nejde popod to bralo. Teda možno nejaká ide, ale my sme išli na tadyto krásnym cikcakovým chodiačikom po cesty je trávy. Není to tu moc mokré. V podstate dá sa povedať, že v pohode. No a takto to pokračuje až sem. A tu už je sedlo. No, Erik, ako sa ti páči? Zatiaľ super. Zatiaľ veľmi, super. Akože veľmi ľahká trasa, keď človek trafí správnu cestu. Áno. A keď nie, tak je prúser. No a to som ešte chcel v tom jednom vstupe naposledy povedať, že v mojich takých štatistikách, ktoré si vediem v hlave za tie roky, čo tu bývam, tak mám pocit, že prostredný hrod je číslo 1, čo sa týka takej tej úmrtnosti. Takže pomer tých, čo výjdu hore, k tým, čo bohužiaľ zahynú. Dokonca v čase covidu to bolo, že akože fakt nejakých 5-6 ľudí tunak zomrelo, ale nie tu, kde sme my, ale tu kúsok ďalej je taká striežka. No a tá striežka zabíja, ale to už som spomínal v jednom takom šorte. Neviem, či sa mi ju podarí dneska ukázať. Ona vyzerá takto z diaľky veľmi neškodne, ale keď si na nej, tak máš v podstate na jednu stranu niekoľko desiatok metrov a to isté na druhu a je to kaskadovité. Tam sa. A musíš mať pevný krok a najlepšie je lano. No a myslím si, no, že tam zomierali hlavne tí, čo lano nemali, lebo je to vlastne VHT. No jo, ale to samozrejme, treba mať lano. OK, takže my ideme teraz ďalej a potom sa prihlásim, keď bude zase niečo zaujímavé, pekné, čokoľvek. O chvíľku totiž to prichádzame k výhľadu do veľkej studenej doliny. Takže zatím, no máme tu sedlo, výhľad do malej studenej doliny, výhľad do veľkej studenej doliny. A kadejaké to je chmúrne veže, či neviem, jak sa to volá. No a krásne slniečko. No a chodiak zatiaľ pokračuje ďalej. Takže nepamätám si presne, ako dlho to bude chodiak. Ja mám pocit, že tam bude ešte jedno problematické miesto. No sú to 4 roky, čo som tu bol. Takže si to až tak dobre nepamätám. Ale toto je už
pre mňa ako tak známe. Čo neznamená, že tu nemôžem zablúdiť, že áno, to by som nebol ja. No dobre, takže si možno, že chvíľku vychutnajte tieto krásne výhľady. Ako budem kráčať, som chcel povedať, ale cesta sa stratila, či nie? Ale nie, taká dosť nejasná cesta ide tadeto. Ale hej, už sa znova objavila. Takže, no a mám pocit, že od vrchola vzdialenostne už nie sme ďaleko, ale je tam tá spomínaná obchádzačka a časovo to ešte pár minút navyše zabere tým pádom. Takže, takže ešte pár metrov to tu podržím, nech ukážem nejaké tie výhľady a zase sa potom ozvem. O chvíľku. Wow. Takže sme to zvládli. Práve sa nachádzame na prostrednom hrote a cesta sem bola, dá sa povedať, akceptovateľná. No a pozrite sa na ten nádherné výhľady. Táto skala má v niečom, ja by som povedal, tak nejak navrch oproti mnohým iným štítom. A to je asi ten výhľad, ktorý odtiaľ to je. Normálne, že ešte aj počasie praje. Normálne tomu neverím. Krása. No, išli sme sem tou najľahšou cestou, ale oveľa väčší záhul bude práve cesta dole. No a ja už si reálne nepamätám, kade sa ide dole. Myslím, že naposledy, keď som tu bol, tak som pobehoval medzi týmto malým hrotom a prostredným hrotom a rozmýšľal som, že kade. A neviem, či toto je ten malý hrot, ale či to není až tamto ďalej. No, asi nie, to je... A tam už by mala byť, mal by byť ten žlab a dubkého lávka, kam som sa chcel dostať. Mám pocit, že tady to sa ide dole, ale potom to bude ešte sranda. No a ideme sa pozrieť, aké je to tu strmé. Je to tu intenzívne, keď sa pozriete. A tam je tá hnusná strecha. Takže no, neviem, či sa mi to bude dariť priblížiť. Ale vidno odtiaľ to, že je to nepríjemné miesto. OK. Ja sa tu zatiaľ s vami ešte lúčiť nejdem, pretože sa pokúsim natočiť aj tie miesta, kde som schádzal, teda kde som mal problémy. A urobite si sami obraz, že čo to vlastne je, že či chcete ísť dole peknou cestou, cez ten žlab do veľkej studenej, alebo jednoduchou cestou naspäť, kde jediná, kde dve challenges, výzvy sú. Prvá je nájsť to späť. Fakt, že keď pôjdete tadeto, kde sme išli my, dávajte si pozor na všetky tie štrbiny, cez ktoré prechádzate. Pretože sa ľahko stratíte. Mne sa prvýkrát stalo, že ja som chcel ísť tou cestou naspäť, cez tú bráničku, ja som to nenašiel. Pretože som mal prejsť o rebro ďalej do takej tej štrbiny. Skoro som ako, teda vlastne vošiel som do nesprávneho žlabu a to je na prostrednom hrote problém. Čiže dávajte pozor na cestu, prípadne si zapnite stopára. A ja som tu bol uväznený medzi týmito dvoma štítmi asi pol hodinu, kým som nestretol nejakých Poliakov dvoch, ktorí tiež nevedeli kade, tak sme tu boli štyria, traja uväznení a spoločne sme našli cestu dole. Ale no, však uvidíte. Ide nepríjemným žlabom a hovoril som si, že tady to určite nepôjde. No presne tady to išlo. Dobre, tak neskôr, zatím. OK, takže pomaličky schádzame z veľkého prostredného hrotu. Hľadáme si cestičku. Erik už to bol pozrieť a vravel, že našiel niečo, čo by, kade by sa teoreticky dalo zísť. Teoreticky. Ale táto teória není mu vôbec taká pekná, taká atraktívna.
To je hnusné. Toto si popravde nepamätám. Aj studený vietor do toho. To sa mi stalo ináč na Rumanovom štíte, jak som išiel, tak mi tak premrzli ruky, že sa mi až zle liezlo. No jo, ak to bude, pozrieme sa tu na horizont, ak to bude na hovno, tak jednoducho sa vrátime a prídeme, pôjdeme tade, odkiaľ sme prišli. Takže čo hovorí tvoje oko? Jasné, toto bude tá cesta, že áno? Toto bude ono. Toto bude ono. OK. No, len ako tu. Tu. Aj do riti. No, rozhodne opatrne. Toto nevyzerá vôbec pekne. Sú tu aj slučky, čiže sa tu tady to zlaňovalo. No, poďme sa pozrieť. Uvoľnený kamienok. No a tie lokre si tu dáva, treba dávať veľký pozor. No kade? No báborať. Á, do riti. No. Už viem, prečo je tu zlaňovacia slučka ináč. To ale vôbec nie je pekné. Toto tiež nie je pekné. A navyše je to aj rozpadnuté, okrem toho, že to nie je pekné. Tam chceš ísť? Čože? Tam chceš ísť? Hej! Tu keď padneš, tak aspoň sa nezabiješ. Teda, asi. Ale nemusíme, vieš, že ako... Keď to necítiš, môžeme sa vrátiť. Ale... V podstate to není také zlé, ako sa to zdá. Hú, vieš čo? Nič, toto je uvoľnené, vraciame naspäť. Uvoľnené. Hej, uvoľnený kameň. Ešte, že to so mnou sa nepustilo. Čiže, ideme, kade sme prišli. OK. No, neviem, či ste to videli, nebolo to nič príjemné. Takže, budem sa snažiť túto časť nevystrihnúť. Jednoducho, je dobré, okrem toho, že nech viete jednoducho, že čo vás tu čaká, nečaká, čaká, neminie. OK, takže tu sa rozlúčime. Páni, dámy, čavte, držte sa.